nami predsedu strany Sloboda a Solidarita, Branislava Gröhlinga, Máriu Kolíkovú, Juraja Krupu, Maroša Vyskupiča. Maroš už čaká, kedy odídem, aby si mohol sadnúť. To je vždy tak utlačený. To pekne zostaň. Braňo už spomínal, že Saska robí teraz desiatky diskusí priamo v teréne, čo je taká nová pozícia Sasky, pretože nám stále vyčítali, že naša strana je všade inde, len nie v regiónoch. Mám tu čest, že toto je 9. diskusia, ktorú moderujem, práve takáto regionálna. Môžem vám povedať, že všade, kam prídeme, ľudia majú veľmi veľa zaujímavých otázok a preto aj vám dám najväčší možný priestor na kladenie vašich otázok. Našich hostí vyzvrtám jednou otázkou na začiatku. Pre každého z vás mám jednu pripravenú. A pre teba, Braňo, otázka, ktorú som sa ťa už aj pýtal. Tento týždeň bolo zverejnené také veľmi pekné video jedného politológa, ktorý povedal, že Saske sa podarilo vytvoriť úkaz v politike na Slovensku nevídaný. A to je to, že sme si vymenili predsedu, zmenili formát strany, kde sme sa posunuli aj na moju veľkú radosť k umierneným konzervatívcom, za ktorých sa považujem ja, ale pravicovo zmýšľajúcim. A napriek tomu nám neklesli preferencie, ale rastieme. A tak mi prosím ťa povedz, ako sa nám toto podarilo. Čo za tým ty vidíš? Dôveru vás všetkých, ktorí tu sedíte a dôveru ľudí, ktorí nám stále veria. Bez ľudí a bez voličov a ľudí, ktorí s nami sympatizujú, by sme toto nikdy nedali. Ja som veľmi rád, že to tak vnímate, že pravicová politika, ktorú razíme, je dôležitá politika pre Slovensko a že tú pravdu, ktorú hovoríme, aj keď nie je možno nejaká pozitívna v rámci tých opatrení, ktoré nás čakajú, ktoré musíme realizovať, tak aj tak ste na našej strane a obhajujete to medzi ľuďmi a to cítime na všetkých diskusiách. My sme pred rokom a pol asi ako prvý osobne tu s Marošom, s Máriou, Jurajom rozprávali o tom, že niektoré opatrenia budú bolestivé, ale že ich musíme robiť, že musíme mať menej ministerstiev. Že áno, niektorí ľudia z niektorých ministerstiev a organizácií nebudú tam môcť ďalej pôsobiť. Že nemáme na výdavky, ktoré robí tento štát a ktoré robí teda táto vláda v rámci 13 dôchodkov, rôznych dávok a tak ďalej. Tak to sú všetko veci, ktoré neustále rozprávame. Ja som vďačný, že za túto pravdu a nie populizmus nás ľudia takýmto spôsobom ocenili, že tie percentá nie, že by klesali, alebo že by boli nejako stabilné, ale že dokonca v tých prieskumoch aj rastieme. A dúfam, že budeme pokračovať takto ďalej, lebo my nepolavíme, budeme stále rozprávať túto pravdu. A hovorím, že Ficová politika je politika, ktorá nahráva tej pravicovej politike a ľudia si uvedomia, že naozaj potrebujeme reštartnúť to Slovensko, aby sa nám tu dobre žilo a pracovalo. Ďakujem ti veľmi pekne. V čom vidíš ty taký najväčší bonus toho, že sa Saska pomyselne rozkročila? Že nie je to len čisto liberálna strana s čisto liberálnymi témami, ale prinášame aj trošku... To ani nefokusujeme, že či liberáli alebo konzervatívci, ale skôr fokusujeme, že ľudia, ktorí chcú reštartovať Slovensko a ktorí chcú priniesť aj reformy. S Máriou máme za sebou také ťažké vládnutie počas Matovičovej vlády, ale aj napriek tomu, čo sme tam všetko zažívali, tak sme dokázali priniesť proste reformy v rámci našich rezortov. V školstve tie reformy pokračovali ďalej aj po ostatných ministroch. Márine reformy tiež pokračovali ďalej a to je ukážka toho, že aj sa nebojíme, aj sme odvážni, aj tie reformy vieme vymyslieť, aj ich vieme napísať, aj ich vieme presadiť. Dokonca vieme na nich aj zohnať a vybaviť a dohodnúť a vyrozprávať aj peniaze v rámci Európskej komisie. A to je dôležité. Ďakujem pekne, slovo som jednu otázku, dal som ti dve. A keďže... A ja už môžem odísť. Keďže viem, že sa ponáhla, že ťa čaká ešte jedna tá diskusia ďalšia, dal by som teraz takú voľnú debatku na teba. Dajme tomu na 3 otázky z pléna. Ak je tu niekto, ak ste máte otázky priamo na Braňa Gröhlinga, tak teraz je ten čas, lebo o chvíľu budú si odísť. Nechajte na nich. No, nech sa páči. Ja by som mal otázku. Akým spôsobom by ste dokázali kvázi ako ten hlavný líder, keby ste boli na pozícii pána Šimečku, že ako by ste viedli tú opozíciu, keby ste vlastne
sa vymenili s pánom Šimečkom. Ako líder opozície, tak. Snažil by som sa spolupracovať v rámci strán, čo sa týka programu. A je dôležité to, čo všetko robíme v rámci Národnej rady, tak ako ľudí vyzývame k rôznym protestom, pochodom, ako podávame návrhy na ústavné súdy, ako robíme tú naozajstnú opozičnú politiku. Ten cieľ je, aby Fico skončil, aby táto vláda skončila v rámci normálnych volieb, aby skončili. Ale my všetci, ak tu sedíme, tak sa pýtame, že čo bude na druhý deň. Čo bude na druhý deň po Ficovi? Čo sa udeje? Že ako máme alternatívu, ako máme budúcnosť. A toto je to, čo trošku v tej opozícii možno nie je cítiť, že pripraviť sa na reformy a ich odprezentovať. Aby ľudia vedeli, že aká tá krajina v rámci tej alternatívy, ktorá môže prísť, v rámci našej účasti vo vláde, môže byť. Čo vieme priniesť. Nie je také všeobecné populistické veci, lebo populizmus je zadarmo. To vám nasľubuje každý. Ale povedať normálne opatrenia, dopady na ľudí, dopady na štát, čo z toho ľudia budú mať a týmto osloviť v podstate všetkých ľudí v rámci volieb. Pretože tie budúce voľby nebude iba o to, že pôjdu voliť tí, ktorí sympatizujú s koalíciou alebo tí, ktorí sympatizujú s opozíciou, ale pôjde aj o nevoličov. Pretože tá politika momentálne dopadá aj na nich. Aj to sú ľudia, ktorí podnikajú, žijú, pracujú a majú vyššie dane, vyššie odvody, transakčnú daň a tak ďalej. Takže musí si teraz každý uvedomiť v tejto krajine, že politika má dopad na každého a my musíme dať ďalšiu alternatívu. A tomu by som sa venoval. My už od februára tohto roku rozprávame, že aby sme začali sa stretávať, aby sme pracovali na nejakom spoločnom dokumente, ktorý môžeme prezentovať, ktorý môže byť takým základom budúceho programu vyhlásenia. Spoločne s Máriou sme boli pri tvorbe koaličnej dohody a písali sme ju asi 2 dní a preto tak dopadla, pretože tam bolo veľa, že zvážime, rozhodneme, uvidíme, aký bude štátny rozpočet. Neviete, tak to funguje. Vy proste musíte byť nejako preddohodnutí. A toto by malo byť to gro aj lídra, aj náš strán, aby sme sa nejakým spôsobom dohodli. Aby sme sa dohodli na tom, že čo budeme robiť s tou krajinou do budúcna. A musím vám povedať, že to nebude jednoduché. Lebo všetci si myslia, že napríklad na tej ekonomike sa zhodneme. To nie je pravda. My budeme musieť veľa debatovať aj ohľadom ekonomiky, aby sme sa zhodli na tom, že kam tú krajinu chceme posúvať, lebo prioritou je, aby ľudia mali viacej peniazí v peňaženkách, aby o tom nerozhodoval štát. Tu nepotrebujete rekreačné poukazy a podobné iné hlúposti, ktoré vymýšľa Danko. Vy majte peniaze a vy si rozhodnite, že či pôjdete na dovolenku, kam pôjdete na dovolenku, čo si kúpite, ako zabezpečíte rodinu. Takže skôr by som to dával na to, že čo bude po Ficovi a ako budeme vedieť ponúknuť ľuďom inú alternatívu. Druhá otázka? Gabriel, by som sa chcel opäť, vy ste povedali, že Saska sa stala konzervatívnejšou? Nie, že spájame umiernených konzervatívcov, umiernených liberálov. Lebo to som sa spôsobil, že ako sa to stalo. Lebo, a čo to znamená, lebo po odchode pána Sulíka, ktorý ten svoj odchod tiež tak zvláštne komentoval, ste boli obviňovaní z toho, že vlastne medzi vami a Progresívnym Slovenskom nie je rozdiel. Takže ako to vlastne tak ja dúfam, že potom 1,5 roku vedenia Sasky a toho nového tímu a nového príbehu je vidieť, že medzi nami je rozdiel. A myslím si, že dosť výrazný. A snažíme sa pozerať na ľudí, na problémy ľudí po tej ekonomickej stránke, budem tu stále rozprávať, lebo to je to najdôležitejšie. A možno niektoré tie ostatné témy, či už témy výrazne konzervatívne alebo výrazne liberálne, si myslím, že by sme mali teraz odsúvať, lebo nás veľmi ako spoločnosť rozdeľujú. A keď budete mať spokojný život a budete vedieť zabezpečiť ten život svojmu partnerovi, partnerke, rodine, potom vám bude úplne jedno, či budeme mať schválené registrované partnerstvo alebo podobné iné veci. Nebudete to riešiť, lebo sa vám bude dobre žiť. Proste budete chcieť, aby aj iným ľuďom sa dobre žilo. A to je možno taká tá spojitosť, ktorú teraz budujeme v strane. A funguje to. Bo vidíte, Alojz Lina, Martina Bajo-Holečková, teraz Marian Damankoš, ktorý vstúpil do strany, tak to je tá jedna časť, my sme tá druhá časť, ale všetkých nás spájajú také pravicové opatrenia. Máme tretiu otázku. Chcem sa vám opýtať, vy hovoríte o tom, že nechcete klesnúť na ten populizmus tých koaličných strán pri tej už teraz predvolebnej kampane, lebo vieme, že možno budú tie predčasné voľby už o rok, keď vidíme, čo sa furt medzi sebou handrkujú. Nie je to isté, ale každopádne ide mi o tú otázku, že či nie je dobre zohnúť sa po tie hlasy, ktoré teraz hlasujú a Smeru padajú, či nezvolniť proste tie náročné témy trošku iným jazykom, hovoriť tým ľuďom
Lebo moja svokra, ktorá volila Pellegriniho, ona spieva aj po 13. dôchodku. Už je sklamaná, už sme sa posunuli, že asi nebude tam voliť a týchto ľudí treba nejakým spôsobom prikloniť k sebe. Ja viem, že to je ťažké, ale že či je tu niečo, nejaký priestor na to zvolnenie toho. My sa veľa o tom rozprávame, že akým spôsobom, ako to prezentovať, ako to rozprávať. Aj vidíte, že už podľa typu média myšlienkovo hovoríme to isté, ale hovoríme to inými slovami a iným jazykom. Takže áno, chápem, však chceme osloviť aj týchto voličov, aj nevoličov, ale aj voličov, ktorí sú sklamaní a ktorí boli oklamaní, lebo podľa mňa boli oklamaní. Niečo sa im sľubovalo a oni to nesplnili. Boli uvedení do omylu a v rámci toho omylu si to musia uvedomiť a následne potom im musíme dať inú ponuku. Takže budeme ich oslovovať. Aj možno táto diskusia a niektoré vaše myšlienky, ktoré budete mať také kolegovia, keď budú počuť, alebo Mároš, tak to potom budú pretavovať v tých rozhovoroch nejako. A doneste mamu. Mama je v pohode svokra. Ale už je nahnutá, už je v pohode. A viete čo, myslím si, že bohužiaľ, nechceme to počuť, ale oni asi vydržia do tých volieb. To lepidlo, ktoré ich spája, je naozaj že veľmi silné. Keď dokázali teraz, a ja si myslím, že dokázali vydebacovať z toho kmeca a zrušenie úradu, tak to bola vyslovene taká dohoda medzi nimi. Dobre, máme ešte otázku? 3. Boli 3. Dobre, tak záverečná bonusová. Mám pre teba ťažkú otázku, naozaj veľmi nepríjemnú. Zaznela aj v medzinárodnom fóre. Ako sa cítiš? Veľmi dobre, tu veľmi dobre. Dobre, ja som veľmi rád, že robíš takúto robotu tu v Senci. Je to človek, ktorý naozaj vedel Senec posunúť ďalej, tak dúfam, že sa ti bude dariť a že sa vidíme na ďalšej diskusii, ktorú zorganizuješ. Budeme veľkou cťou. Ďakujem. Dobre, poďme sa teraz preusporiadať. Takže, in medias res. Vidíme, že sa nám ten právny štát zase nejakým spôsobom pomrvil. Čo sa to vlastne teraz udialo? Vysvetlí nám závažnosť, alebo možno to nie je až taká závažná situácia ohľadom rušenia úradu pre oznamovateľov, korupcie a závažné trestné činnosti. Povedz nám, čo je tam v tom zákulisí a ako by sme to mali vlastne celé vnímať? Ja si myslím, že sa teraz vláda už ani netvári, ale že úplne naplno robí všetky kroky k tomu, aby sa Slovenská republika správala ako mafiánsky štát. Lebo svojím príchodom zrušiť špecializovaný útvar na boj proti korupcii na prokuratúre, na polícii, rozpútať a by som povedala, že úplne do krajnosti doviesť vojnu v polícii. Momentálne vlastne sa nám rozpútala vojna na prokuratúre. To je to, čomu čelíme teraz, takto to treba pomenovať. Že toto nie je žiadna stabilita, žiadny pokoj, ale toto je rozklad základných inštitúcií vlastne, ktoré majú chrániť našu bezpečnosť a ktoré sú dôležité preto, aby tu zákon platil pre každého. Ja si myslím, že tu vlastne to, čo sa deje, je, že vlastne ten štát nám rezignuje na úplne základnú funkciu štátu a to je bezpečnosť. A to je nebezpečné pre nás všetkých. A popri tom všetkom ešte vojna na Ukrajine, proste nastavenie Slovenska smer Rusko, namiesto konsolidácie verejných financií, však tomu bude hovoriť Marian, narastá štátny dlh, rozdávajú sa verejné funkcie. Ale to, čo sa momentálne deje, je, že po likvidácii NAKY, špeciálnej prokuratúry, je na rade úrad, ktorý už je naozaj klinec do rakvy toho boja proti korupcii na Slovensku. A ja si myslím, že to, čo sa momentálne celé deje, že sa má zrušiť, tak asi bude výsledkom to, že nakoniec ten úrad s novým vedením bude dávať ochranu policajtom, teda prokurátorom, ktorí vlastne sú na strane tejto vládnej koalície. Hej, to už sa nikto netvarí, je to úplne jasno, všetci to pomenúvajú. Na Žilinskej prokuratúre sú politicky citlivé kauzy švagra Roberta Fica, vedúceho úradu vlády, Gedru a je zjavné, že tak ako to pomenúva aj odvolávaný krajský prokurátor v Žiline, pod ktorým vlastne tieto kauzy sú, tak on robil iné kroky ako tie, aby sa tieto kauzy riadne vyšetrovali a neboli v nich prieťahy. V podstate on to tak pomenúva, je to zrejme.
A v tomto prípade ten generálny prokurátor sa javí, že bol na opačnej strane. A no tak je jasné, čo ide urobiť vládna koalícia. Takže nemá to nič spoločné? Nie. Nemá to nič spoločné s 3 pokutami, ktoré dostal pán... Ja si myslím, že to je taký bonus. Ja si myslím, že tu zrazu, akože to, čo sa nám vlastne udialo, je to, čo môžeme čakať v ďalších voľbách, že Smer a Hlas je jedna entita, spája ich spoločný cieľ, jasne dať priestor kriminalite, aby sme chránili svoje vlastné záujmy. Takže to, že je to popri tom samozrejme pomsta voči úradu, ktorý dáva pokuty ministerstvu vnútra, to vnímam ako bonus. Ale si myslím, že to, že to ide teraz a takto rýchlo, tak je to preto, že vlastne si myslím, že to pokračovanie bude, že ten úrad zrazu vstúpi do tejto vody prokurátorov a pod novým vedením tejto vládnej koalície zrazu v tom celom začne byť úplne nový príbeh. To si myslím, že toto sa udeje, že týmto smerom to pôjde. Ďakujem veľmi pekne za uvedenie do tohto širšieho obrazu. Mne to napríklad nenapadlo, že tam môže byť takáto súvislosť, že vlastne oni si pripravujú také predpolie pre ochranu svojich ľudí. Je to zrejme úplne, aj z toho dnešného prerokovania výboru je to úplne zrejme. Aj spôsob vlastne, aj nové listy, hej, teraz už vlastne bol druhý výbor, však Juraj je členom toho výboru. Ja som tam vlastne ako prišilec, ma tam Juraj prizval, že súvisí to so spravodlivosťou. My s Máriou úzko spolupracujeme, že spravodlivosť a bezpečnosť. Tak vnímame, že to spolu súvisí. No. Takže ďakujem Juraj, že ma prizval na výbor a ma informuje, ale akože keby to naozaj nebolo tak vážne, tak je to ako zaujímavý konšpiračný príbeh, lebo naozaj, že na každom výbore sa oboznámi s novým listom odvolávaného prokurátora, ktorý štandardne nepredstupuje pred radu prokurátorov, keď je odvolávaný, aby tam predniesol svoje argumenty, ale nie, on sa obratí na výbor a tomu napíše prvý list a potom druhý list a teraz tretí list a my tam čítame tie listy a keby to nebolo také vážne, tak by sme sa aj pousmiali. Podobne ako pri štátnom prevrate, keď tento príbeh nám prerušil rozpravu v parlamente. Takže to je smiech cez slzy a nič, akože to, ja si myslím, že pre nás všetkých akože signál, že musíme prebudiť celé Slovensko. Lebo je super, že ste prišli, ale musí nás byť viac. Musíme mať naozaj silu to napraviť. Skôr ako o 2 roky to nebude. Tak dôležité, aby sme spoločne proste tú zmenu urobili. A riešenia máme, vieme presne, čo treba urobiť, vieme to urobiť rýchlo, ale treba byť silný. Tak len spolu to dáme. Tak som rada, že ste prišli a verím, že spoločne oslovíme ešte ďalších ľudí a proste tú zmenu urobíme. Bo takto to nechceme. Spomenula sa bezpečnosť. Ako bezpečne sa cítiš na Slovensku a prečo? Ja, myslím si, že každý sa tak nejak cíti a všetci sa cítime rovnako. Ja som nie som žiadna výnimka. Ja len toľko ešte k tomu výboru, že oni to vlastne dali na právno-bezpečnostný výbor a to dáva si takú logiku, ako keď ti horí barák, zavoláš policajtov. Hej? Že horí mi barák, prídite. Asi takýmto spôsobom, že oni vždy hľadajú nejaké také tie cestičky a spôsoby, ako nejakým spôsobom dostať tieto veci, ktoré si oni potrebujú poriešiť rôznymi spôsobmi na verejnosti a chrániť svojich vlastných ľudí, lebo tuto, okrem iného, čo tu všetko ako porobili, za tým celým sú dve vyšetrovania, jedno je voči Chabadovi, čo je teda ten advokát a švagor Roberta Fica, manžel jeho sestry. A druhý je Gedra, ktorý je šéf úradu vlády. To je 17 miliónov tomu Bžánovi. A to sa vyšetruje, prosím vás pekne, už od Kuvajtu napadení. Proste strašne dlho. A teraz Maro Žilinka mal nejaké vnúknutie, že on vlastne ide dodržiavať zákon, tak zatlačil na toho prokurátora, že ideš to vyšetrovať a posun to, hej? Lebo on robil to, že jednoducho to mal v šuflíku a nechcel to vyšetrovať. Tak začal na ňu tlačiť, a keď na ňu začal tlačiť, tak už je Žilinka zlý. Predtým bol dobrý, teraz už je zlý, lebo ide vyšetrovať ich ľudí. Tak teraz to je všetko proti Žilinkovi a budeme tu mať kauzy, budeme stále počúvať, čo sa deje na prokuratúre a budeme to riešiť a z toho bude tá vojna na prokuratúre. Čiže toto... No už je. Áno, samozrejme. Z tohto sa dostávaš to obkľúkou k tej bezpečnosti, že vlastne zlikvidovali špeciálnu prokuratúru. Zlikvidovali nás, rozbili políciu tak, že tá v podstate nevyšetruje korupciu, že korupcia od 23. na Slovensku neexistuje. Vidíme, že novelou trestného zákona, že
zlodeji a vôbec ľudia sú proste trzejší, opovážlivejší, idú do tých obchodov, kradnú vykrádačky, podobné veci, pretože tá nová trestného zákona nie je len o tom, že či sú drobné krádeže a tak ďalej, ale ona je vlastne nastavená tak, že má zvýhodňovať tých páchateľov oproti tomu systému, že všetko, čo je v prospech páchateľa, sa má využiť na jeho ochranu a tým pádom vlastne aj vo vyšetrovaní polície a podobné veci vznikajú proste komplikácie, prieťahy a podobné veci. Čo znamená, že dostávajú krídla organizovaný zločin, kriminálnici, máš organizované skupiny, ktoré chodia vykrádať obchody a podobné veci, že ty si objednáš, že chceš kosačku, oni ti donesú kosačku. Hej? Čiže tuto niekde sa nachádzame. Samozrejme, že to postupne začína prechádzať aj do násilnej trestnej činnosti, ublíženie na zdravie a podobné veci. Čiže tu tá bezpečnosť ide dole vodou, ochrana, tvoja právna ochrana ide dole vodou, prokurátora bude rozbitá, polícia je rozbitá, ale ide vyslovene všetko len na úkor nich, že táto vládna koalícia si potrebuje poriešiť vlastných ľudí. A tu sa ukazuje úplne jednoznačne aj jasne, že toto je vláda len určitej skupiny ľudí, pre vybraných ľudí a o ľuďoch, ktorí sa na to podielajú. Všetci ostatní to majú zaplatiť, majú sa na to podieľať a tak ďalej. To je takisto vidieť na konsolidácii, tu asi premostíme, kde konsolidácia je, že všetko zdražuje, všetko sa platí viac a tak ďalej, ale samozrejme ľudia na tom nemajú nič, pretože len platia viac, zatiaľ čo oni si žijú ako prase v žite, pretože na nich tá konsolidácia nemá žiadny dopad ani na štát, nikto nešetrí, stále sa nakupujú nové veci, veď ministerstvo vnútra nakupuje ako nákupná maniačka, strašné veci a neviete, čo s tým, musíme ich jednoducho jedného dňa poraziť, ale to nebude stačiť, tam sa musia urobiť aj určité aktívne opatrenia na ochranu demokracie a právneho štátu. To je niečo, čo nás bude v budúcnosti čakať, lebo pokiaľ to bude len takto, že sa budeme striedať a meniť a podobne a budeme sa tu v podstate nejakým spôsobom už naťahovať o nejaké právne veci, tak to nikdy neskončí a nikdy to nebude právny štát. No, tak, toto je celkom taká negatívna, temná vízia, ale Maroš, ty nás určite potešíš tým, ako sa nám darí finančne. No, tak akože asi sme naozaj začali veľmi temne, no ale není tu moc toho pozitívneho, čo hovoriť, pretože ja si myslím, že to, že existuje nejaký úrad na ochranu oznamovateľov trestnej činnosti, v podstate málo kto vie. To, čo sa dneska udialo na výbore, vie ešte menej ľudí a treba to vysvetľovať pochopiteľne, lebo je to veľmi dôležité, ale to, že ako sa vlastne máme, myslím si, že ľudia vnímajú. Proste tá situácia je fakt akože stále horšia, vidíme, ako všetko zdražieva. No, áno, pretože opatreniami tejto vlády, tými konsolidáciami, ktoré za prvé platíme v daniach, odvodoch, poplatkoch, ale zároveň, bohužiaľ, jedným z dôsledkov je aj rastúca inflácia. Slovensko má infláciu cez 4%, cca možno 4,5% aktuálne, ale to je, že rast toľko ako priemer Európskej únie. To znamená proste fakt, že rast zdražuje nám tu všetko výrazne, to samozrejme cíti každý, raňajkami počnúc a ja neviem, nedeľným obedom končiac. A zároveň samozrejme, a to tiež je cítiť a bude bohužiaľ horšie, je to, že vlastne ten druhé, čo sa v úvodzovkách podarilo vláde, popri tom, že dokázala zvýšiť ceny výrazne viac, ako teda je priemer únie, je to, že zabrzdila ekonomiku. Toto je to, čo dnes cíti každý svojím spôsobom. Inak to bude cítiť, ja neviem, právnik, inak to bude cítiť predávač v potravinách, ale jednoducho alebo zamestnanec, ktorému hrozí namiesto zvýšenia platu prepustenie, takže, ale cíti to proste každý. Zastavili ekonomiku a tento rok bude ekonomika rast možno 0,8-0,7%. Akýkoľvek rast začínajúci nulou nie je rast, to je v podstate stagnácia. No a zároveň teda pre budúci rok je ďalší balíček konsolidačný, síce rozprávali, že to bude pol na pol, že polovicu vláda, polovicu ľudia, no zostala len tá polovica ľudia, tú polovicu vlády tam nie je, ale proste ten výsledok je ten, že to celé sa proste ešte zhoršuje, ale, a to už sa, budem tu trošku hovoriť o tom gréckom scenári, jedným z toho, čo bolo v Grécku, bolo to, že vláda stále viac klamala ľudí, Eurostat, v akomkoľvek dokumente, v rozpočte. A to sa začína diať tu.
Tento rok bude rast 0,8 povedzme. Na budúci rok musia ľudia a firmy všetci zaplatiť asi 1,4 miliardy na ďalších nových daniach, zvýšeniach, všetko. Ale výsledok je, rozpočet hlása, že budúci rok bude rast ekonomiky silnejší, 1,3 tam myslím majú. Hej. Všetky ostatné inštitúcie, či už Národná banka, tá hovorí o 0,5%, Európska komisia asi o 0,6-0,7%. Nie, vláda proste tvrdí, že to bude 1,3. Akože drevené želiesko. Ak z ekonomiky odčerpávate peniaze zvýšenými daňami, tak samozrejme hospodársky rast klesá. Hej. Vláda tvrdí, že rastie. Proste toto je to, že jednoducho vláda stále viac klame a nech to premostím zasa naspäť. Nefunguje, ani nemôže fungovať ekonomika vtedy, keď nie je vymožiteľnosť práva. Hej. Proste jednoducho malí zlodeji sú beztrestní, veľkí sú dokonca chránení, hej, pretože táto vláda nebojuje proti korupcii a už vôbec nie proti tej veľkej. To teraz povedala aj Európska prokurátorka pani Kevešiová. Každý tretí podvod, ktorý sa týka EÚ, má nejakú slovenskú stopu. Nehovorím, že tu má korene, ale proste má jednoducho, Slovensko je nejak do neho zamotané. Sme 1% únie, čo sa týka aj obyvateľov, ale aj hospodárstva, aj rozpočtu. Všetkého sme asi 1%, akurát podvodov sme 33. Hej. Toto je asi ten rebríček, kde vyhrávame. A tu sú len dve veci proste. Buď to krajina nastavuje podmienky pre podnikanie, pre investorov, pre ľudí, aby sa tu dalo žiť, pracovať, podnikať. Vtedy krajina rastie, taký dobrý príklad je Írsko, tí majú problém, že nevedia čo s rozpočtovým prebytkom, alebo vládna koalícia nastavuje podmienky pre gaunerov, pre kradnutie, pre podvody, pre ochranu vlastných ľudí. No, do takej krajiny potom chodí zločin, organizovaný zločin a nie len ten slovenský, ale celoeurópsky, lebo ak niekto má prehľad, kde ako je, kde hrozia nízke tresty, kde nehrozia žiadne tresty, tak je to práve organizovaný zločin a tak sa sem vlastne dostáva. Toto je tá realita. Bohužiaľ vláda vytvára podmienky pre gaunerov a takto potom aj vyzerá krajina. Takže, a toto potrebujeme zmeniť, toto chceme zmeniť a máme aj ľudí, aj jednoducho tú víziu, ako to zmeniť. Snímal hovorí o tej informácii o Írsku, lebo sme počuli o tom, že Česká republika začala ekonomický rast, vidíš to, exportovali sme im tam premiéra. Očakáva sa, že priniesie slovenské know-how aj pre ich ekonomiku, tak som zvedavý, ktorý starejších poradcov pána premiéra nášho sa chystá do Írska, aby exportovali svoje know-how, ako zatočiť s hospodárením a s prebytkom v Írsku. Ďakujem veľmi pekne. Slúbil som jedno kolo otázok odo mňa. Teraz je miesto na vás, takže kľudne, voľne kladte otázky. Vždy sa prihláste a adresujte tú otázku, pokiaľ možno konkrétne našim hosťom, jednom z hosťov. Ja som mal možno na Majku otázku, že keby boli tie prvé roky, povedzme o tie 2 roky teda, v tom negatívnom scenáre, o tie 2 roky tých prvých reforiem spravodlivosti, justície toho systému, také, že must do. No pre navrátenie z hesla, že naozaj ten zákon platí pre každého rovnako, ja si myslím, že trestnú politiku musíme jednoznačne napraviť. A na to, aby sme nemali tretinu daňových podvodov Európskej únie tu na Slovensku, a nielen to, ale sme aj vyšetrovali vôbec korupciu, však ide aj o naše peniaze, tak musíme vrátiť špecializované útvary, či je to polícia, či prokuratúra. A to sa dá urobiť veľmi rýchlo. Akože tie kroky naozaj sa dajú rátať v dňoch, aby ste urobili takéto rozhodnutie, že takéto útvary je potrebné vytvoriť. No a potom treba nastaviť tú trestnú politiku tak, že tresty musia byť odstrašujúce v nejakej miere. To by som povedala, že to sú veci, ktoré máme na stole a vieme okamžite dať do legislatívneho procesu, aby sa hneď proste prebehli a prijali. A rovnako trestný proces. Ako trestný proces ja chcem mať nový pripravený ku dňu, vlastne kedy by sme nastúpili. Aj ho mať prerokovaný s partnermi z opozície, aj samozrejme s kľúčovými aktérmi, či je to polícia, vyšetrovatelia, prokurátora, sudcovia. Proste ten trestný proces musí mať tak, že štát má navrch. Teraz má navrch obhajoba páchateľov trestnej činnosti. Takže to nie je len o trestoch, ale to je o celom trestnom procese.
Proste musíte vedieť toho páchateľa postaviť včas pred súd. Teraz sa to naozaj nedá. To, čo urobila vládna koalícia, že ešte viac to stiažila, už vtedy to bol problém. A toto musíme zásadne zmeniť. Napríklad pri tých daňových podvodoch je problém, že aj keď je človek odsúdený za daňový podvod, tak je problém vlastne, aby ste v primeranom čase mali jasné rozhodnutie súdu, že má zaplatiť škodu. Vlastne to, za čo je odsúdený, že spáchal tú škodu, tak potom sa má viesť ďalšie konanie, siahlo dlho, že teda tú jasnú škodu, za ktorú bol odsúdený, má naozaj zaplatiť. Tak tieto veci musia fungovať. Musí byť včas zaistený majetok a rozhodnutím o víne proste by malo byť rovné rozhodnutie o náhrade škody. To sú akože úplne, by som povedal, že jednoznačné, ľahké, zrozumiteľné veci, ktoré treba spraviť. A toto podľa mňa treba mať pripravené ku dňu nástupu. Že na tomto robím aj toto chcem mať pripravené. Takže keď 3, tak NAKA, špeciálna prokuratúra, nový trestný proces. A spolu s trestným zákonom. Tam stačí zásadne novela, to sú jasné veci, ktoré sa urvala táto vládna koalícia. Nech sa páči. Môžem takisto na vás pokračovať. Čo dá sa zvrátiť vlastne aktuálne, teda ako funguje legislatíva, tak vieme to aj spätne, čo sa dejú, tieto korupcia, všetky tieto zločiny, tak vie sa to nejako zvrátiť následne nejakou legislatívou, že vlastne premlčacie doby a tak ďalej, vlastne všetko to, čo hrá v ich prospech. Takže či sa to dá nejako spätne započať tie konania a vlastne postihnúť ich za to, čo momentálne konajú. Nedajú sa už vyšetriť a odsúdiť nikoho za tie emisné povolenky. To sa nedá. To akože si treba otvorene priznať, že tam, kde proste uplynula lehota na vyšetrenie a vznesenie obvinenia, to sa nedá. To akože vám budem darmo sľubovať. Ale my sme podali množstvo trestných oznámení rôznych vlastne aj pre únos tohto štátu a tie veci sa vyšetrujú. Začalo sa trestné stíhanie. Vrátanie napríklad organizácie Brat za brata, tam už boli tiež urobené úkony a začalo sa vlastne trestné stíhanie vo veci, čo proste je veľmi dôležité, že vidíte, že tam sú vyšetrovatelia, ktorí na takýchto veciach robia. My sme podali tiež trestné oznámenia pre poplašnú správu, ktorá súvisela s tým vymysleným príbehom o štátnom prevrate, k splnomocnencovi Kotlárovi, že tu šíri poplašné správy. Toto sú všetko proste veci, ktoré my sme podali a tí vyšetrovatelia na tom robia. A to je podľa mňa dôležité, že zbierajú k tomu dôkazy. 2 roky podľa mňa uplynie veľmi rýchlo. A je dôležité, že v týchto napríklad veciach, ktoré už sme vlastne takto pomenovali, tak sa začalo vyšetrovanie. A pri tých korupčných kauzách ono je to tak. No tak tam bohužiaľ, kde sa zastavilo trestné konanie, že sa skrátila lehota pre vyšetrovateľov, tam naozaj nerobíme nič. Ale v tých veciach, ktoré budú živé, ktoré budú ešte živé, a mnoho takých je, že oni boli rozhodené na tie krajské prokuratúry a sú živé a tam vlastne spia. No tak určite mnohé z nich ešte živé budú aj po tých 2 rokoch. Ten trestný proces, o ktorom hovorím, ten viete dať na všetky veci, ktoré práve sú živé. Na všetky, aj tie, čo budú, aj tie, čo sú. To znamená, vy viete naozaj zjednodušiť tú prácu pre vyšetrovateľa a prokuratúru, aby vedeli tých páchateľov dať včas pred súd. To viete urobiť. Ale teraz napríklad mňa zaujíma to, že ekonomické škody, možno je to aj Kotlár, je jedna vec a tak ďalej, poplašná správa, ale skôr tie ekonomické škody, ktoré aktuálne vyplývajú pre to Slovensko. Tie daňové podvody, o ktorých hovoril aj Marián, tak to, čo je vďaka Bohu, sme súčasťou Európskej únie, máme Európsku prokuratúru, takže vlastne o tej tretine prípadov, o ktorej vieme, bohužiaľ boli identifikované v iných krajinách, takže to nie je, že u nás by začalo trestné stíhanie, ale my sme vlastne boli požiadaní šéfkou Európskej prokuratúry, že prosím vás, keď ste na to neprišli, že vám tu kradnú peniaze, tak aspoň by ste mohli byť v tom súčinní, keď to tak mám skrátiť, hej? No tak ale, takže ona prišla vlastne požiadať o spoluprácu a s tým, že akože vás to fakt neštve, že tu prichádzate peniaze, lebo to sú peniaze z nášho štátneho rozpočtu. Ich to trápi preto, lebo vlastne keď sa nevyberú tie peniaze na daniach, no tak samozrejme potom aj iný podiel ideme zaplatiť ako do rozpočtu Európskej únie. Takže vlastne aj ona je na tom krátená, keď my vybereme menej z DPH. Hej. Takže ona má záujem na tom, aby my sme si povyberali tie peniaze a potom jej zaplatili. Hej. Hej, že to sa z toho vypočítava vlastne to percento, koľko my platíme zase potom do Európskej únie, do toho budžetu. Takže vďaka, že sme v Európskej únii, vďaka, že máme Európsku prokuratúru, tieto daňové podvody, vlastne, v ktorých je Slovenská republika zapojená, tie sa vyšetrujú a
Áno, je tam okolo 4700 obchodných spoločností, ktoré majú kontakt so Slovenskom. A ktoré sú zapojené vlastne do týchto daňových podvodov. A začali sa vlastne vyšetrovať. No tak v nich bude určite Európska prokurátora bude na tom pracovať. A za tie 2 roky určite ja si myslím, že sa nestane, že by tieto kauzy proste boli len tak ľahko stopené tým, že tá Európska prokuratúra má na tom záujem. Takže tieto veci, ktoré boli rozbehnuté, do nich určite vieme veľmi rýchlo nastúpiť a začať ich vyšetrovať. A tie je zložité stopiť, lebo sa o ne zaujíma Európska prokuratúra. Ja možno ešte k tomu dodám. Tá realita je taká, že čo je dôležité je proste fakt sa musí urobiť zmena, aby sa to nedialo do budúcna. Tá realita, keď sa pozriem, aká je vymožiteľnosť daňových nedoplatkov, či za tejto vlády takmer žiadna, za predchádzajúcich v podstate nejaká, ale tiež malá. Tie peniaze, ktoré sa raz stratia, ukradnú, neodvedú na daniach, proste daňové úniky, tie sa veľmi ťažko získavajú naspäť, veľmi ťažko. A tá cesta je proste, nesmie sa to diať. To je tá zmena proste jednoducho. Finančná správa musí fungovať. Druhý deň po voľbách proste musí začať fungovať finančná správa, musia začať zmeny tam, aby sa proste nediali tie veci. Toto je to. Fakt to, čo sa tu teraz proste celé deje, treba to vyšetrovať všetko, ale tá šanca, že nejak veľa z toho sa podarí a vôbec, že uhradiť tú škodu, tá je minimálna. To hovoria štatistiky proste. Tá cesta je od bodu volieb proste dopredu. To je ten priestor. To áno, ale v tých veciach, ktoré sa vyšetrujú... Určite, áno, samozrejme, jasné. My vieme, lebo to hovorím, že vlastne v tých veciach, ktoré sú živé a na ktoré nás aj upozornila Európska prokurátorka, tak to sú vlastne živé veci. To znamená, že v tých veciach vy viete okamžite zmeniť trestný proces a ten sa bude aplikovať aj na tieto všetky veci. Tak aby sme sa rozumeli. Trestný proces viete na ňo použiť. Problém je povedať, že v tých veciach, ktoré už bolo vznesené obvinenie, aby ste na ne napríklad aplikovali prísnejší trest. To je problém. Problém je, aby ste vlastne natiahli lehotu pre vyšetrovateľa v tých veciach vlastne, ktoré sa už stali. Do budúcna to viete samozrejme nastaviť tak, ako si to ten štát želá a považuje za správne. Ale na veci, ktoré sa stali, alebo teraz sa dejú, no tak to, čo viete spraviť je, že nastavíte tak vyšetrovateľov, prokuratúru, nastavíte tak proces, aby sa tie veci proste jednak objasnili a aby ste ju vedeli čo najskôr dostať pred súd. To viete spraviť. A to podľa mňa akože je, ja si myslím, že to je pomerne dosť. Ja to poviem ešte inak. Dnes máme 5% DPH, 19% DPH, 23% DPH. Toto je samozrejme ešte aj nulová, pomixované tak, že keď ste v reštike, tak keď zjete tam, tak 5%, keď si zoberiete so sebou 19%, keď to donesie externá donášková služba, tak 23%, keď si dáte nealko 19%, keď si dáte alko 23%, do toho vstupuje spotrebná daň, tu už nechajme. Ten systém je nastavený tak, že keby ste ho robili so zámerom, že ako najlepšie optimalizovať dane, ergo neodvádzať DPH, no presne takto. Čiže čo sa musí zmeniť? Ideálne bola, že jedna sadzba DPH. To je náročné, ale proste maximálne 2 a proste blízko pri sebe a jasne nastavené. Hej? Toto sú tie veci, zase čo ja hovorím, že proste musia sa zmeniť tak, aby jednoducho nebolo tým najľahším riešením neodvádzať dane. Hej? To isté teraz, jasné, spravila sa ďalšia progresivita dane z príjmu fyzických osôb. Kedy si sme mali, že 19, rovnú daň, jednoduchú, jasnú, proste nikomu sa, alebo teda málo bolo daňových podvodov, bolo najjednoduchšie tie dane zaplatiť, proste bolo to jednoduché, ľahko sa to kontrolovalo, samozrejme, jednoduchý systém sa ľahko kontroluje, tak sa dane platili. Dnes, dobre, je tam nejaká 15%, 19, 23, teraz dali tuším 30, 35, proste jednoducho. To samozrejme, že vedie k ochote ľudí proste robiť podvody, lebo tak keď máte niekoho zaplatiť 35% sadzbu dane, urobíte asi viacej na to, aby ste sa tomu vyhli, než keď to bolo 19, to je asi jasné. A toto sú tie veci, že nastaviť ten systém tak, aby nebolo témou dňa kradnutia, ale práve naopak, aby sa oplatilo platiť dane. To je to prvé, to je to ekonomické. A samozrejme to, čo hovorí Mária, proste samozrejme treba vyšetrovať, samozrejme treba robiť všetko preto, aby sa tá škoda nahradila. Ale realita je tá, a to je to, čo vieme spraviť, je, aby sa ten systém zmenil, hej? Aby bolo menej sadzieb, jednoduchších sadzieb, aby sme podporovali vlastne to, aby sem chodili investori, aby jednoducho sa tu oplatilo podnikať, aby možno ľudia, my máme 300 000 občanov v zahraničí, hej? Prišli sme o ľudský kapitál.
Tí ľudia majú samozrejme už aj nejaký finančný kapitál. Ak by sme ich vrátili na Slovensko, aby sa to oplatilo, tak prídu aj skutočne aj s peniazmi a môžu tu začať podnikať čokoľvek. Ale aj s ľudským kapitálom ich detí, kopu ľudí odišlo v 90. rokoch, dnes majú deti v podstate dospelé. Vedeli by sem prísť. Čiže toto je to, čo treba proste, aby fakt sa oplatilo v tejto krajine zasa byť a žiť slušným ľuďom. To je to, čo sa musí stať. Ja o to hovorím, že tá nespravodlivosť. To, že nakradli, schválili si novelu trestného zákona a tým skrátených lehôd a všetkého, čo si tam vlastne porobili, ako keby vyviazli z tej slučky zákonnosti. Áno, presne tak. To je to strašné, čo vadí nám všetkým, každý, kto poctivo normálne žije. A s tým sa budeme musieť vyrovnať žiť. Že sú takíto sviniari, ktorí nakradli a vyviazli. Ale je tam medzi nimi strašné kvantum. Takí, ktorí tá novela trestného zákona nepomohla. Ako keď sme sa teraz bavili o tom, ako útočia na Žilinku ich človeka, ktorého oni považovali za toho, ja by som povedal toho, akože človeka, ktorý, ale tak toho človeka, akože tej ich spravodlivosti. A máte tam Žána, máte tam teda Gedru, máte tam všetky tie podvody, čo sa týkajú podvodov s európskymi peniazmi, sú nepremlčateľné. Čiže ACI a podobné veci. Z tohto oni šalejú. Toto je niečo, čo ich trápia, čoho sa boja. A to je aj preto, prečo oni hovoria napríklad o tých teóriách o vystúpení z Európskej únie, diktátu z Bruselu a podobné veci. Pretože vedia, že keď sa to otočí, nastaví sa systém a normálne sa začne znova spolupracovať s Európskou prokuratúrou, s OLAFom a podobné veci, začnú sa tieto veci vyšetrovať, takže sú na rade. A že kopec z nich reálne hrozí, že sa z toho nedostanú. Lebo to nie je, že bude to obvodné oddelenie SENEC vyšetrovať. To je to, že bude Európska prokuratúra spoločne s našou prokuratúrou vyšetrovať ľudí, ako je Bodor alebo iných, ktorí nakradli pri tých haciendách. Čiže oni majú x podvodov, jedni sú že tzv. Tie národné, na čo ten trestné zákon, novela trestného zákona akože funguje, a potom máte tie, ktoré sú medzinárodného charakteru, toho európskeho, kde sú na to krátky. Tuto je tá panika a ten strach v ich radách, preto je tá antieurópejstvo, akože tam anti-EU a tá agitka, že v podstate im by bolo, sa uľavilo, keby sa dostali z Európskej únie, lebo nakradli a už sa im nič nemôže stať. Takže tuto je ten boj je tvrdý a bude tvrdý, lebo nám ide o budúcnosť, o to, ako to budeme žiť, a im ide o to, že čo im hrozí. Čiže tie najbližšie voľby a tá kampaň bude strašne špinavá. Ďalšia otázka? Ja by som sa chcel spýtať možno pána Biskupiča, že či v podstate tá vízia ohľadom tej ekonomiky, keby ste sa dostali do vlády a tak ďalej, či sa dá sformulovať nejak jednoducho aj pre obyčajných občanov. Jak to možno proste robilo Olano, povedalo, zvýšime proste rodinám 200 eur. Ako to robil Fico, dáme 13. dôchodok dôchodcom. Lebo tieto veci, ja to chápem ako podnikateľ, aj podnikatelia to chápu, ale je tu veľa obyčajných ľudí, ktorí proste to nežijú. Oni nevidia ani tie trestné veci a tak ďalej, ich sa to priamo nedotýka a nevedia si to proste predstaviť. Aj keď sa tu bavíme o tej DPH, tak je to strašne komplikovaný systém, ale niečo, čo môže byť uchopiteľné v rámci tej vízie, či sa dá možno nejak sformulovať, alebo o tom baviť. No, takto. Ono aj nakoniec, aj ten Smer, aj ten Matovič, akože ono to len ukázalo, že neexistujú čarovné riešenia. To tak jednoducho to nie je. Ale áno, treba takéto akože jednoduché slogany určite, áno, aj my máme. Vyššie platy, nižšie dane, hej? Proste jednoducho chceme znížiť dane, keď si to predstaví ako zamestnanec, no tak keď budú nižšie dane, no tak samozrejme zostane mu viacej v čistom. Toto je koncept, ktorý sa podľa mňa dá akože relatívne rýchlo pochopiť, hej, zamestnancov je asi na Slovensku najviac, čiže máme aj my takéto. Toto je naše heslo, to vidíte na našich billboardov, presne toto to znamená. Namiesto 35% sadzby proste chceme dať 19, no a ten rozdiel skončí proste v peňaženke, skončí ako vyššia čistá mzda. A nedá sa to pretaviť, do nejakých priamých čísel? Lebo fakt, potom ten obyčajný človek, on nevie, vyššie platy, nižšie dane. Mikuláša Zurindu, že s nami dvojnásobné platy. Tak, no, lebo to je proste predstaviteľné. Bude mať dvojnásobok, vie, koľko to je. Sice neboli hneď, ale ono je to len, viete, akože ono,
aj ten Dzurinda, áno, ono sa to stalo, hej, len čo si dovtedy užil, hej, než sa to stalo. Veľmi ťažko je to, fakt, že podľa mňa, akože viete to, však pred poslednými voľbami, ja to poviem, podľa mňa to Olano je momentálne v parlamente kvôli tomu, že slúbilo, že voľte nás, dostanete 500 eur. Ale toto od nás ani nemôžete chcieť. Je to geniálne jednoduché. Prvý si ich boli pýtať už deň po voľbách, že? Zosad, no ale asi tak to úplne nie, hej. Čiže my sa snažíme to vysvetliť čo najjednoduchšie, ale zároveň treba jasne povedať, že nie sú čarovné riešenia. Ono tie piliere sú v podstate 3, hej, keď to mám akože úplne jednoducho. Prvý je, že, a to je podľa mňa ľahko pochopiteľné, musí začať vláda šetriť na sebe. Nesmie si Kaliňák kupovať nové lietadlá, nesmie si Eštok kupovať, ja neviem, košele z kávových zrn a raz tak drahé počítače, nesmie robiť 2-miliardový tender proste minister zdravotníctva, takže to skončí u nich, nesmú rozdať 230 miliónov svojim v inovačnej výzve, čiže jednoducho vláda musí začať šetriť a efektívne míňať peniaze. Toto sa podľa mňa pochopiť dá, lebo to denne žijeme. To je jedna noha. Hej. Druhá noha je, že jednoducho ten sociálny systém je tak drahý, že jednoducho bude šetriť, treba jednoducho aj tam musí byť cielenosť, proste musíme sa prikrývať takou perinou, na akú máme. To je druhá vec. To sa dotkne ľudí. Nerobme si ilúzie, že sa nedotkne. Proste dotkne, hej. A tretia vec, lebo tieto dve aj tak same nepomôžu, je vlastne ten rast ekonomiky. Väčší koláč. Proste to, čo ja stále najviac počujete mňa hovoriť, že treba nastaviť podmienky tak, aby sa sem oplatilo znovu chodiť investorom, aby sa vám, určite ste tu niekto podnikateľ, aby ste aj vy investovali do svojho podnikania viacej, aby jednoducho sa vytvorilo viacej novej hodnoty, zväčšil sa ten koláč a z neho samozrejme potom vie ísť aj na sociálne ciele, aj na bezpečnosť, aj na všetko. Hej? A ešte aj teda výraz dlhov, lebo my ešte máme ten problém, že my každý rok proste máme deficit a zvyšujeme tie dlhy. Čiže toto sú 3 také akože základné nohy toho, čo treba zmeniť. Nie je to úplne jednoduché, ja rozumiem, hej, ale sú veci z toho, ktoré sa akoby pochopiť dajú. Určite sa dá pochopiť, že keď mi Saska zníži dane, tak mi zostane viac peňaženke, hej. Keď proste bude tam minister, ktorý nebude kúpovať košele z kávových zrn a nebude rozdávať peniaze svojim blízkym, ktorí si týždeň predtým proste dali do svojho predmetu podnikania výskum a vývoj, hej, že to sa podľa mňa pochopiť dá. A potom ten súbor toho, aby proste ten koláč bol väčší, to je samozrejme akoby to najťažšie. Ale asi zasa všetci chápeme, že keď proste ten vlastník firmy, v ktorej pracujem, jednoducho má stále vyššie dane, stále menej zákazníkov, pretože im nevie ponúknuť konkurencieschopnú cenu svojich výrobkov, ktorý rozmýšľa, že koho teda prepustí z tých ľudí, ktorých 20 rokov zamestnával a pozná nielen ich, ale pozná ich aj ich rodiny a ich deti. Hej? Takže aj toto sa dá pochopiť, že proste musí sa najprv dariť tomu podnikateľovi. Možno to nie je úplne populárne, ale tak to je. Najprv sa musí dariť podnikateľovi, potom je možné, že sa bude dariť, alebo potom sa bude dariť aj jeho zamestnancom. Hej? A už aj nebudem ďalej hovoriť, lebo čím viac sme hovoriť, to je zložitejšie. Práve, preto ja som ide o tie odkazy, ja to chápem, ide o tie odkazy. Ja som pochopil jedno, že to, čo my komunikujeme, je makroekonomický rozmer ekonomiky, kde je úplne prirodzené a normálne, že sa bavíte o makroekonomike, o daniach, o fungovaní štátu a v tom celom tom procese, ktorý si bude vyžiadať zásadné reformy, ktorý vo svojej podstate, keď ho podchytíte a urobíte tie kroky, ktoré sú potrebné, prinesie to, čo želané, čo potrebujete. Ale chýba tam ten mikroekonomický rozmer pre podnikateľov, pre ľudí miestnych a tak ďalej, ktorí áno, lepšie pochopia 200 eur, 300 eur a tak ďalej. To sa, len viete, to sú momenty, ktoré nie sú úplne vlastné Saske a musí sa niekedy možno s tým naučiť žiť alebo to nejak uchopiť ináč, pretože veľa týchto mikroekonomických ukazovateľov, o ktorých sa tu bavíme, sú populistické a neprinášajú efekt, skôr majú ešte negatívne dopady. Ale jasné, že je potrebné sa nad tým zamyslieť a beriem to od vás ako dobrý input, že my by sme mali ľuďom reálne ukázať, že keď budeš, ja neviem, podnikať, že predávaš bicykle, príklad, a keď ich budeš predávať, ja neviem, toľko, v takých podmienkach vieme ti urobiť ešte toľko, táto lepšie prostredie, niečo v
takomto duchu, čo je pre každého uchopiteľné, čo aj povie aj ten, čo predáva hračky, čo má malé potraviny a tak ďalej. A ľudia, ktorí si to kupujú a platia, že aha, vlastne tak tam ja mám takúto 20% zľavu alebo niečo v tomto duchu. Ono sa tam dajú, jednoducho spraviť veci, lebo teraz nedávno dávali, že napríklad dajte nám nejaký nápad. V Poľsku, neviem či uzákonili alebo čo, že proste rodiny nebudú platiť, tuším, dane, keď sú rodiny. Teraz napríklad, keď tak rozmýšľam pre mladých, možno spraviť proste pre mladých podnikateľov, ja neviem, do 25 rokov, že nebudú platiť odvody. Nech sa naštartujú a nech začnú podnikať. Proste možno niečo fakt, že uchopiteľné. Ja viem, ale čo vedia na začiatok. Rodiny extrémne zvýhodňované a demografická krivka sa napriek tomu nemení. Je to len využívané na populistickú politiku Viktora Orbána. Čiže to by chcelo možno, ja vám rozumiem, ale akože... Ale aj pre tých podnikateľov. Teraz zvýšili, že len pol roka v podstate, akože keď začnú podnikať, tak nebudú platiť to sociálne a potom budú platiť sociálku. Tak niečo fakt pre tých mladých, aby chceli podnikať, lebo človek, keď dneska začne podnikať, tak automaticky vie, že musí platiť odvody. Či zarába, nezarába. Podnikateľské prostredie pre startupy, pre, ja neviem, inovácie. Ale konkretizovať, aby si to tí ľudia vedeli predstaviť. Ja by som do toho vstúpil, mám taký jeden nápad. Každý týždeň chlieb zadarmo a sír za polovicu. Takže naozaj... Takto, aby sme to uzavreli, treba si, viete, dnes je presne tá doba, že a tomu dať to a tomu nedať to. Treba si jednu vec uvedomiť, že výhodu pre kohokoľvek, že niekto má výhodu, či už neplatí odvod, alebo má nižšiu dať, alebo dostane dotáciu, platí niekto ďalší, ktorý mohol platiť menej a vlastne jednoducho platí viac. Čiže každá výhoda pre niekoho je vyvážená nevýhodou pre tých ostatných, ktorí sa na to skladajú. Hej. Preto proste treba sa skôr fakt vrátiť ku koreňom. Jednoducho menej daní, menej povinností, nižšie odvody a proste áno, s tým samozrejme bude súvisieť aj to, že proste nebude 230 miliónov na výzvu, ktorá aj tak skončí s prepáčením kmecových známych, keď to úplne akože zvulgarizujem. Hej. Jednoducho ale tie inovatívne firmy proste budú mať také podmienky, že sem prídu samé. Nie preto, že si ich kúpime nejakou dotáciou, ale preto, že tu bude nižšia daňová sadzba ako v okolitých krajinách, že tu bude možno kvalifikovanejšia pracovná sila ako v okolitých krajinách. Jednoducho proste lepšie podmienky. Hej. Toto je to a to je ten súboj vlastne proste toho zdravého ekonomického rozumu, sedliackého rozumu, a súboj toho, ktorý bohužiaľ dneska vyhráva nielen na slovenskej úrovni, ale aj na európskej úrovni. Dotácie. Únia proste, aj tam je milión dotácií všade a tiež sa k tomu dostane nielen na Slovensku, aj v iných krajinách. Ono tá korupcia je tak stará, jak ľudstvo samo. Ale už málo sa hovorí o tom, teraz sme aj mali na výbore hlavnú auditorku, hej, európsku, našu slovenskú, proste málo sa hovorí o tom, a to aj ona hovorí, proste odkiaľ tie peniaze prídu. Tie peniaze prídu na nových daniach, na nových poplatkoch, na nových odvodoch. To všetko proste bude znevýhodňovať už teda nielen Slovensko, ale aj celú Európu oproti zvyšku sveta. Že toto je možno to, čo treba rozprávať a musíme chodiť nie 30 diskusí, ale 300 alebo 3000, aby sme to každému povedali, že proste keď jednoducho menej ľuďom zoberieme, no tak im viacej zostane a nebude im treba dávať. Pretože viete, vy keď zoberiete ľuďom, ono to není, že to isté sa vráti. Veď ten aparát štátny niečo schrúme, veď to niekto úraduje, procesuje, kontroluje, potom aj samozrejme vyšetruje, to všetko niečo stojí, ale proste vráti sa už menej. A ešte bohužiaľ sa nevráti tomu, kto by to potreboval. Hej. Viete, ja ešte jeden príklad poviem, než teda dáme priestor na našu otázku. Zabijete ma možno. Ja som není fanúšikom toho, že teraz je tá dotovaná linka Bratislava-Košice letecká. Hej. Štát ide dať 5,5 milióna na 2 roky, však áno, je to málo, tu sa míňajú iné peniaze, ale to je stále veľa peňazí na to, aby sa dotovala letecká linka. Hej. Proste to nie je cesta. Tu je cesta, aby sa dotovali železnice menej. Hej. Lebo aj tam idú proste množstvo dotácií a ešte sa tam popri tom samozrejme aj veľa kradne. Hej. Takže vláda nerieši, že je zefektívnenie zníženie dotácií v železničnej doprave, hej. Aby proste, zastupujem na rovinu, nemôže byť lístok zadarmo. Musí mať študent zľavu, hej, kľudne môže mať polovičnú, ale nemôže to mať zadarmo. Namiesto teda toho, aby sa
vlastne tuto znižovalo, tak už vstupujeme do nového odvetvia, už teda sa ide dotovať a letecká doprava. Ja sa pýtam, čo bude nasledovať. Bude sa teraz akože Bratislava Žilina, alebo Bratislava Poprad, alebo čokoľvek. Jednoducho, proste nie. V situácii, kedy Slovensko, my vytvoríme 7 miliard deficitu každý rok, to platí vlastne od roku 23-24, aj tento rok to bude, aj budúci to tak bude. 7 miliard deficitu cca, no tá suma sa zvyšuje, lebo furt je to okolo 5% HDP, ale jednoducho stále je to viac peňazí. A stále sa ide len rozmýšľať, kde zasa ďalšia proste dotácia komu dať. Všetky tieto dotácie sa niekto na ne zberá. Ten príbeh začína tým, že nám všetkým, ako tu stojíme, proste musíme zaplatiť viacej daní. Aj na slovenskej a teda stále to bude viac aj na európskej úrovni. Toto je cesta do pekla. Neviem, či sme zodpovedali otázku, ale poďme asi na ďalšiu. Ja som sa chcela spýtať, keďže teda aj pán Mikulec asi smeroval skôr k tomu, že či plánujete alebo máte pripravenú nejakú schému na oslovovanie rôznych sociálnych skupín, čo sa týka predvolebnej kampane. Pretože napríklad aj dnes stretli sme sa tu uvedomili ľudia, ktorí možno aj chápeme celkom tú dnešnú diskusiu, čo sa týka toho ekonomického zaťaženia a celkovo tej situácii, ku ktorej momentálne naša scéna smeruje. Ale teda to nie je jediná otázka, ktorú slovenských občanov, teda môžeme ich vyťažiť, čo sa týka volieb. Vieme veľmi dobre, že vždy, keď prichádza nejaké vysoké ekonomické zaťaženie, alebo teda dochádza k rozsiahlej trestnej činnosti, či už za podpory štátu, alebo teda nejakých takýchto systémov, tak tá najnižšia sociálna vrstva tiež začína páchať rozsiahlu trestnú činnosť. Táto rozsiahla trestná činnosť nie je na takej úrovni, ako tu teda počúvame, že sú to teda nejaké tie organizované skupiny, ale väčšinou to zasahuje tie základné rodinné bunky, páchanie trestnej činnosti v rámci rodín a tak ďalej. Mňa by napríklad zaujímalo, či v tej prípadnej novele sa plánuje aj nejaké skrátenie vyšetrovacieho konania v tejto oblasti, pretože ja pracujem v sociálnej oblasti a ja sa začínam často stretávať s tým, že nestíhame, alebo nie sú dostatočne včas vytvorené také opatrenia, alebo teda vyšetrenie danej veci, že my nevieme zabrániť páchateľovi v rámci rodinnej bunky k tomu, aby sme ochránili to dieťa. Že teda nebavme sa, prosím, ak je to možné, iba o tej ekonomickej trestnej činnosti, ale celkovo proste, keď dochádza k takémuto rozkladu štátu, základný, kto tým trpí, je základná rodina. Úplne. A že teda tam by sme sa mali nejako to sú vlastne dve na tú ochranu. Áno, dve otázky. Takže prvá je, že ako sa rozprávať s ľuďmi, ktorí sa možno až tak nezaujímajú o politiku. A osloviť ich? Áno. Úprimne, ja chodím veľmi rada do takýchto diskusí. Preto, lebo ako pomáha mi to aj s jazykom. Že ja si uvedomujem, že vlastne jazyk, ktorý používame, v rámci tých oblastí, v ktorých pracujeme s kolegami, s politikmi a vlastne s ktorými tvoríme tie politiky, nemôže byť ten, s ktorým sa rozprávame aj s ľuďmi. Lebo to nie sú tí, ktorí my tú politiku vytvárame, ale to sú tí, ktorí by nám mali rozumieť, prečo to robíme a čo ideme robiť a musí byť úplne iný. Takže áno, ja si myslím, že to je vlastne výzva pre každého politika, ktorý chce byť zrozumiteľný, že musí použiť zrozumiteľný jazyk. A ja sa vlastne od vás tu musím sa priznať, že úprimne učím, že vlastne aký je ten jazyk, ktorý vlastne je zrozumiteľný pre vás a každý podľa toho, v akej komunite žije a by som povedala, že akým výzvam čelí od vzdelania až po sociálnu skupinu, v ktorej je, tak tomu treba ten jazyk prispôsobiť. A ja si myslím, že proste to je výzva pre nás, aby sme to robili. A ja určite, že to chcem robiť maximum preto, aby vlastne toto sme robili zrozumiteľne. Jedna vec sú billboardy, krátke odkazy, a druhá vec sú krátke materiály, ktoré vlastne robíme také noviny, ktoré dávame do schránok. Jedna vec sú samozrejme aj sociálne siete a toto musíme spoločne sklbiť. To je asi úlohou každého politika proste to robiť a musí to robiť veľmi zrozumiteľne. Takže určite ja si myslím, že my nemáme ľudí zaťažovať všetkým, proste čím sa my dennodenne, čím sa zaoberáme, ale dostať k ním to zrozumiteľné. Proste, čo je podľa nás problém a aké to riešenie je. No. Toto je veľmi taká ťažká úloha, pretože ja sa tiež s tým stretávam v práci a nikdy neviete, koho stretnete.
a akým spôsobom vám je ten človek schopný porozumieť, podľa toho, aké slova použijete, alebo akú tému otvoríte. Je to úplne tak, ale je to tak. Je to tak a v tom podľa mňa tí politici, ktorým hovoríme, že sú populisti, vlastne v tomto sú oni vynikajúci. A plus to robia V-školu, akože, lebo to je vlastne ten populizmus, že to nie len o tom jazyku, ale že vlastne ponúkajú riešenia, ktoré ľudia chcú počuť. Bez ohľadu na to, že či je to vlastne to riešenie s nejakou perspektívou udržateľné alebo nie. Hej. Že to je veľmi jednoduché robiť prieskum s ľuďmi a opýtať sa ich, čo chcú a potom im to vlastne ponúknuť a dať. Tak toto nie je politika, ktorú my chceme robiť, ale je nám jasné, že vlastne tá pravicová politika je zložitejšia, aby sme vlastne získali vlastne tú podporu a voličskú základňu, ale v nejakej miere si myslím, že môže byť zrozumiteľná, ak my možno trošku ešte sa pohráme viac aj s tým jazykom, aj s tými odkazmi, a vysvetlíme, že toto je naozaj, môže byť vo veľkej miere konečná, keď pôjdeme takýmto spôsobom. A zdravotníctvo lepšie nebude, bude na nás naozaj padať omietka. A ľudia to už vidia okolo seba, že proste idú do Českej republiky a proste zdravotníctvo tam lepšie funguje, proste sú diagnózy, pri ktorých dostanete liek a u nás nedostanete liek, že tie veci sa dajú nastaviť inak. Hej. A štát naozaj nemusí toľko stáť, proste, že a tie peniaze, ktoré sa ušetria na tom štáte, no tak môžu ísť potom aj na nejakú politiku, ktorá tým ľuďom pomáha, alebo na rozvoj, že to, takže to, ako to je umenie, to je umenie. A teraz k tej druhej určite povedia k tomu aj kolegovia svoje odkazy, alebo ako sa s tým oni vysporadovajú. A to druhé, čo vy hovoríte, ten trestný proces znamená pre všetky trestné činy. Od násilnej trestnej činnosti, nielen po ekonomickú, po drobnú. A musím povedať, že v nejakej miere je pravdou, že jedna vec je vedieť toho páchateľa včas postaviť pred súd a mať proste rozhodnutie súdu, či už o vine, nevine, ale ten systém máme tak nastavený, že to vlastne neviete urobiť. Naozaj, že tá spravodlivosť tu je veľmi vzdialená. Že to tak naozaj je a ešte teraz to bolo viac pokrivené. Toto sa dá napraviť naozaj veľmi rýchlo. A to sa musím priznať, že to je moja úplne kľúčovou ambíciou. Toto mať nachystané a proste ku dňu zmeny vlády s tým ísť. Takže toto by sa malo zásadne zmeniť. Ale potom treba zmeniť aj to, že ako sa s tými páchateľmi naozaj robí. A keď sa bavíme teraz o tých drobných krádežiach, tak áno, aj tie drobné opakované krádeže musia byť trestným činom. Ale ja si nemyslím, že ten návrat má sa dostať k tomu, že za tie 3 horálky alebo za 2 horálky má byť človek v base. Hej. Ale ak nevieme urobiť nič lepšie, no tak aj to je lepšie, aj keď je to drahé. Len problém je, že skutočne s ľuďmi, ktorí boli odsúdení, sa nepracovalo. Naozaj to tak je, že to už sú iné opatrenia, ktoré sa ukázali v zahraničí, že sú účinné a my sme ich proste neuplatňovali. Že ľudí sme naozaj zatvárali aj do veľmi, by som povedal, nehumaných podmienok. Tam boli 12 ľudí a viac na celé. Není to dobré. Že vlastne človek sa potom dostane do cyklu a keď tak nemu nesprávate dôstojne aj v tom výkone trestu, on tam vlastne ostane a pokračuje ďalej. Že v tom my sme skutočne ani ľuďom nedávali ďalšie šance. A ešte keď tam bol človek za takéto drobné krádeže, tak sa to úplne celé, iba by som povedal, že rozvíjalo sa to. Hej. Tak z tohto ja som trošku smutná, že vlastne napríklad táto vláda rozpráva o nejakej restauratívnej justícii a vlastne nič preto neurobila. A tým drobným krádežiam dala absolútne zelenú, až po tie daňové podvody. Takže akože neporiešila vôbec nič. Hej. Že tá trestná politika ako v tej celej šírke musí byť zásadne zmenená. Tak akože som trošku povedala viac, možno ako bolo treba, ale môžeme sa potom porozprávať viac. Ďakujem, máme ďalšiu otázku? Môžem sa Ešte k tým odkazom možno chceli povedať kolegovia, lebo to sú podľa mňa to je dôležité, že aký ten jazyk vlastne použiť, alebo byť sa zrozumiteľný. No. Presne tak. Ono, viete, tie diskusie nie sú, že my sme prišli za vami vám niečo rozprávať. Ja sa od vás učím. Lebo to, čo ste povedal vy, alebo aj vy pán vzadu, Mikulec, tak toto je ten feedback, to je tá spätná väzba, ktorú potrebujeme, a ktorej si uvedomíme, že aha, OK, akože niečo dochádza tým ľuďom, ale nedochádza to tak, ako by sme chceli. A niekde je tu nejaký problém komunikačný. Myslím si, že aj teraz poviem pre nárovinu, akože tá Saska je už v inej kondícii, v inej situácii, ako bola kedysi. Ja myslím si, že bude dobre, keď na takéto veci budeme lepšie vnútrostranicky reflektovať a budeme s nimi vedieť pracovať.
pretože áno, potrebujeme osloviť ľudí asi priamejšie s týmito vecami, lebo áno, sociálne veci, sociálna práca. Sociálny systém na Slovensku svojím spôsobom je v dezolátnom stave. No, jasné. Ale ako všetko. Akože Slovensko je zrelé na komplexnú reformu. Áno, komplexnú reformu. Do všetkého, do čoho kopnete, tak je zlé. To je slušne povedané. A to je fakt kompletne všetko. Toto je z dola nahor, z hora nadol, reforma verejnej správy, municipalizácie, že tie mesta musia fungovať tak, že oni musia vytvárať priestor pre investície. Že tie mestá majú mať dostatok finančných prostriedkov, aby vedeli robiť inputy a impulzy pre miestnu, lokálnu ekonomiku a komunitu a podobné veci. Čiže toto vôbec nie je, lebo sa len okrešťuje nielen kompetenčne, ale aj finančne mestá a obce, municipality ako také a podobné. To je všetko. A to jedno na druhé naväzuje. A s tým sa vlastne, akože my sa nachádzame v situácii, ktorú si uvedomujeme, že tá si bude vyžadovať, že keď teraz začneme, tak možno o 10 rokov dosiahneme nejaký želateľný cieľ. Ja keď sa bavím s policajtami a sa s nimi začínam baviť, že tak pozri sa, ako ja viem, že potrebujete toto alebo takáto zmena, ale to sa dostaví možno 8 rokov, lebo kým začneme robiť všetky tieto kroky, kým sa to uchytí, kým to nabere nejaký ten efekt, tak to všetko trvá. Takže možno aj preto to je to, čo hovorí Fico, že to jedno obdobie nestačí, ak má za sebou už pomaly 4, tak áno, bude si to vyžadovať dlhšie obdobie, aby sme na to reflektovali a aby sme to zvládli. Ináč, ale úprimne pracujeme. Nie je to teraz možno vidieť, ale snažíme sa pracovať tak, že už teraz pracujeme na rôznych reformách, ale nie len, že my vnútrostranicky. Bavíme sa s našimi partnermi v opozícii, kde hľadáme tie preniky, lebo chceme, aby to bolo, že prídeme do tej vlády a poďme to spustiť. Lebo to musíte hneď na začiatku spustiť. Bude veľa kriku, bude veľa ľudí, ktorí budú nariekať, že ale teraz idete nám z tohto brať, no budeme musieť. Budeme musieť, aby sme zachránili to, že vy a tie ďalšie generácie tu budú chcieť ešte žiť. Lebo ináč to bude krajina renegátov a smerákov. Ničoho iného a všetko ostatné utečí. Otázka? Chcel som ešte na margo toho, čo sa tu na kolega pýtal, ale ešte na to poviem jednu, že keď ste hovorili, že sa z tej Európskej únie pýtajú, že a prečo vy s tým nič nerobíte, no lebo však my sme tí, ktorí to tiež páchajú, ktorí to majú kontrolovať, takže zrejme preto to nerobia, lebo sa pýtajú tých nesprávnych, lebo my sme súčasťou toho, áno, takže to len tak na margo. Ale otázku, ako som pochopil ja, čo dával tu na kolega, že tie daňové trestné činy pre normálneho človeka, je to také, že, jak povedal tu na pán Krupa, že čo sa týka európskej legislatívy, tak sú nepremlčateľné. A prečo sú naše premlčateľné? To zaujíma nás, jednoduchých ľudí. No, lebo máme tak trestný kódex. Ale prečo máme trestný kódex tak, že, lebo zoberiem to, že z posledných 20 rokov je tu 15 rokov Smer. Ale nebol tu nikto, že 5 rokov. Bola to 2,5 roka Dzurindová vláda, 2,5 roka Matovičovo, Odorovo vláda. 3,5. A teraz. Oni napáchali nejakú trestnú činnosť, ktorá ešte ani nemala šancu byť odhalená a už tu boli znova. To znamená, že stačí len vytvoriť dostatočne veľký vankúš a zrazu je to premlčané, ako k tomu prídu tí ostatní ľudia. A prečo tá naša vlastne legislatíva je taká zhovievavá? Prečo by normálny človek sa pýta, a prečo majú byť premlčané daňové trestné činy? Prečo by nemali byť, že nepremlčateľné? Dane by... Takto, jasné, ono to nie je okrádanie druhých ľudí, prečo by malo byť, že premlčané? Jasné, teraz sa môže odhaliť ešte aj Mečiarová Elektra, ale už bude premlčaná. Prečo sa pýtajú ľudia? Prečo? Jasné. No, nie je to tak, tak som to pochopila, že sa pýta tu na kolega, tak nie za to je to sa úplne pýta. tak, že tie európske sú nepremlčateľné, to myslím, že kolega chcel povedať, že majú tam dlhšiu dobu, hej. To zase tak úplne nie, že premlčateľné sú tiež, len majú oveľa väčšiu lehotu na vyšetrenie. No, prečo? Hej, no a prečo je to tak? No preto, lebo Európska únia povedala, že keď to nevrátite tam, kde to bolo, no tak vám stopneme tie eurofondy a nedostanete peniaze z plánu obnovy. Prečo sú premlčateľné, že vlastne po 20 rokoch
Zistíme, že ten človek ten zámok má postavený z ukradnutých peňazí, ale nemôžeme obviniť, nech si to užíva. Nech si ho užíva. Prečo je to premlčateľné? Chcete sa rozprávať o tom, že či vôbec niečo má byť premlčateľné. Nie či vôbec, ale či niektoré činy majú byť premlčateľné. Čo keď ukradne niekto horálky a nikto mu na to nepríde, tak ťažko obviniť po 3 rokoch, že ukradol horálku. Ale keď niekto ukradne 100 miliónov tomuto štátu, prečo to je, že tak to premlčíme, lebo však to je len 100 miliónov, nie? Poviem základnú myšlienku. Základná myšlienka je, že takisto ako to máte v daňových veciach, tak daňová kontrola vám môže prispať do nejakého obdobia. Hej. Aby ste sa z toho nezbláznili, koľko máte odkladať tie všetky proste spisy, ktoré s tým súvisia. No tak s tým akože súvisia aj to možné vyšetrenie trestných činov. Takže ono má logiku stanoviť nejakú lehotu, po ktorej sa to už proste nedá vyšetriť. Že aby ste aj nastavili tie orgány toho štátu, že akože nie, že tu budete vylihovať a necháte tu páchať trestnú činnosť a potom možno raz sa zobudíte, lebo vám to príde politicky zaujímavé teraz niekoho odstíhať. Že vlastne ten systém proste má byť nastavený, aby fungoval. Takže je v poriadku mať nejakú lehotu, ale tá musí byť naozaj dostatočne dlhá, aby sa ten priestor dal tomu štátu to vyšetriť. Takže nejaká lehota je v poriadku, len musí byť dostatočne dlhá. To, čo robila vláda, je, že ju skrátila tak, že teraz to v poriadku nie je naozaj, že dala iba pár rokov tomu vyšetrovateľovi. A v tých európskych to nechala dostatočne dlhé, lebo proste Európska komisia si dupla, že proste inak o tie peniaze prídete. Že my si tu nenecháme rozkladať eurofondy. Že prepáčte, ale akože takto to teda nie, že z peňazí ostatných a európskych daňových poplatníkov na Slovensku proste pôjdu do nejakej diery. Takže preto je v tom teraz rozdiel, my na to upozorňujeme, všade, kde sa dá, verejne, že toto naozaj nie je v poriadku a toto určite nie je ochrana národných záujmov. Inak chránite európske peniaze a inak chránite národné peniaze a toto samozrejme, že okamžite napravíme. To vôbec nie je v poriadku. A k tomu musíte mať funkčné inštitúcie, napríklad finančná správa, čo má Jan spomínal, Máková, ja neviem čo. Ja teraz viem napríklad do jednej vyšetrovateľky finančnej správy, ktorá počas jej vyšetrovania narazila na Bodora a dostala domáce väzenie a je doma. A má krátený plat. Je to otázka času, asi kedy sa obratí na médiá tiež rovnako, lebo v podstate sa dostáva do podobnej situácie ako Čurilovci. Čiže áno, a toto sú tie veci, hej, že jasné, že tá premlčateľnosť je taká akože otázočka, ale Mária myslím, že vysvetlila tú logiku toho, ale keď mám funkčné inštitúcie, normálne fungujú, tak normálne sa to nezatají, hej, lebo všetky peniaze sú dohľadateľné. Všetky tie prevody, všetky tie korupčné prevody, že Magnického zákon, to vlastne začalo to tým, že tam zmizlo 230 miliónov dolárov, ktoré niekto ukradol. A keď to vyšetrovali, tak zisťovali ten pôvod peňazí, že všetky tie pohyby sa dali vystopovať a nájsť, lebo ten pohyb peňazí, či sú to eur alebo doláre, sú zaznamenávané. Všetko je dohľadateľné. Otázka je, či si ochotný to vyšetriť, ako a proti komu s tým ideš a tak ďalej. Čiže toto všetko je, toto tu máme. S tým treba pracovať a u nás je to bohužiaľ tak, že to kryje. Ono je na to možno ešte jedna taká, už teda taká nadnesená odpoveď, taký kreslený vtip ma napadá, že kto je presvedčený, že treba zmenu? Celý dáv, všetci ruky hore. Druhá otázka, kto sa chce zmeniť? Tých rúk je málo, hore až minimum. Hej? Že ono tie veci sú bohužiaľ tak, lebo proste tie reformy bolia. Hej? My proste pravicové strany, proste demokratické rozumné strany prichádzame s reformami a tam chýba tá kontinuita. V podstate je len jediný krát to bolo, že sa dokázalo vlastne poraziť Mečiara, 98-2002, a riadením všetkých osudov sa podarilo, že pokračovala ešte 2002-2006 druhá vláda Mikuláša Dzurindu. To bolo to obdobie, tých 8 rokov, vlastne aj všetky tie reformy, tá sociálna reforma, ale hlavne tá daňová reforma, boli v tom druhom volebnom období. Ono to štartovalo celé v roku 2004. Hej? Všetky reformy boli tam. Ale na to bolo treba 6 rokov, vlastne po Mečiarovi sa to celé dokázalo akoby opraviť do stavu, že to začalo fungovať. Hej? Čiže toto je jedna z odpovedí na to, čo si sa pýtal, že jednoducho proste nie je tu vôľa, hej, nie je tu vôľa ľudí, lebo ono, zasa je to také, že niekto, kto tie podvody robí, no ono je niekomu okolo toho dobre, že? Proste to
Toto je ten problém. Ale je to problém aj nás politikov, že sme není schopní vlastne dať tú víziu tak, aby boli dve voľby. Aj teraz bude treba vyhrať voľby a bude treba vyhrať ďalšie voľby, aby sa Slovensko opravilo. Takto zložité to celé je. Toto je realita a na toto si aj my musíme všetci uvedomiť a byť si toho vedomí. To nejde zo dňa na deň. Ďakujem, Marian. A vlastne mi na moju záverečnú reč tohto oficiálneho snímaného záznamu. Máme pred sebou rok 2027, ktorý je naozaj tak mobilizujúci pre mnohých z nás, ktorí sme sa predtým do politiky ani nemixovali, ani sme nechceli, aby politika bola súčasťou našich súkromných životov. Všetko sa zmenilo a preto neprestávame v tejto aktivite, v týchto činnostiach. Rok 2027 treba ustáť, slovenskú demokraciu uchrániť a potom takéto víťazstvo zopakovať aspoň 3-krát. Aby sme mali naozaj nádej na to, že naše deti a naše vnúčatá budú žiť v krajine, ktorá je v podstatne lepšom stave, ako je to, čo sme dostali po Mečiarovi. Ďakujem našim hosťom Marošovi Viskupičovi, Jurajovi Krupovi, Márii Kolíkovej. Ja som Ľubo Farka, že srdečne vás pozývam na sledovanie Seneckého klubu. Takéto diskusie tu robíme často. Budem rád, pokiaľ aj sami prídete s témami, ktoré tu budete chcieť rozdiskutovať, či už politické, kultúrne alebo spoločenské témy. A teraz vás pozývam na malý raut, kde sa budete môcť ešte medzi 4 očami a v menších skupinkách porozprávať s našimi hostiami na témy, ktoré vás zaujímajú.